studujeme o rusínskom ruchu, tak každý by mal prispievať s tým, v čom je doma, čo znať robiti, a každý by mal do našej spoločnej roboty dať toto, čo vin je schopný najlepšie. Keďže heraldika je moje hobby a zistil jem, keď jem vstúpil do rusínskeho ruchu, že je problém s chosnovaním rusínskych symboliov i čo sa týkať samotnej unifikácii, ktorá neexistuje, ale i samotného obsahu tých symbolov. Takže nakoniec z toho vzniklo projekt, ktorého produktom je nová knižka, ktorá vlastne teper vyšla a ktorá je napísaná takou formou, že by i ľudia, ktorí neznajú nič o heraldiky a dokonca i ľudia, ktorí neznajú nič o rusnákoch, lemkoch a ani o heraldike, pochopili, o čo vlastne ide, kde je problém, je tu pomenovaný problém i je vlastne v tej knižke navrhnuté riešenia toho problému.